Pindio, prinieś mi deodorant, prosím ťa, ten red do druhého. Okej. Ďakujem, ja. Gdzie je? V tej druhej izbe, red. Okej. Mam ho! Nie, daj to. Ja. Tam. Tati, ja ją mam. Ma. To Na ruke? Nie, to mi nie treba, to máš hodne. Super. A ja si dám. Toto si dám potom. No a one. A potom ho objednám. Čo teraz nemá? Čo mám? No povedaj rýchlo. A potom ho objednám. Čo mu objednáš? Čo mi objednáš? Že... Bicykel. Hej, aj bicykel, hej. No a co musíme povedať bicykel. Nie. A tebe ideme teraz, ja pôjdem, sa pozrie, že kde je bicykel. Len sa musím obliecť. Napapaj. Ešte ja sa idem obliecť, áno. I got you. Dneska si asi pôjdem kúpiť bicykel. Asi. I want it more.